Tento vlog sa trošku netradične začína v Londýne, pretože som sa v septembri, pár dní pred začatím 5. ročníka, vybrala do Anglicka, kde som strávila chvíľku v Londýne, popozerala si po štvrtýkrát toto krásne mesto a potom som sa presnula vlakom zhruba 2,5 hodiny do Birminghamu, kde som mala celú cestu takéto krásne výhľady na anglický vidiek. V Birminghame sa tento rok konal trojdňový BEVA kongres, ktorý organizuje British Equine Veterinary Association. Program zahŕňa prednášky o najnovších poznatkoch v internej medicíne, chirurgii, ortopédii, reprodukcii, diagnostike a ďalších odboroch. Dokonca tam prišla aj princezná Anne, čo je dcéra kráľovny Alžbety II, aby odovzdala ocenenia. Mne sa na kongrese veľmi páčilo, veľmi som si ho užila. Bolo tam strašne veľa zaujímavých prednášok, ktoré mi dali taký nový nadhľad na konskú veterinárnu medicínu. Za tie 3 dni som sa fakt snažila byť na čo najviac prednáškach, ako sa dalo, a získať čo najviac nových vedomostí a rozšíriť si obzory. We are also now, over the last few years, owners, vets, all of us are becoming much more aware of the ecotoxins. Piatý ročník by som nazvala ročník za odmenu, pretože konečne po 4 rokoch extrémneho stresu, zápočtov a skúšok máme viacej praxe, viacej zábavy a viacej interakcie so zvieratami a praktických skúseností. Zároveň musíme v tomto ročníku splniť viaceré klinické stáže, ako je napríklad stáž na klinike exotov, ktorá zahŕňa vtáky, plazy a hlodavce. Na klinike exotov som strávila 30 hodín praxe a vyskúšala som si endoskópiu, rôzne vyšetrenia, asistovala som pri operáciách. Bolo to dosť zaujímavé vzhľadom na rôznorodosť pacientov, ktoré chodili na túto kliniku. Sledujeme, že či mu to znova navodenie. Toto je jeden z mojich diplomovkových pacientov, 915-kilový koník, ktorému sme robili rentgeny a ortopedické vyšetrenia, zároveň korektúru a ortopedické kutie, pretože mal ozaj veľké problémy s kopytami. Ako plynul zimný semester, tak s ním prišiel aj prvý sneh a extrémna zima, ktorú sme mali na našej prvej polovačke. A to bola polovačka na bažanty, keďže si robím tento rok polovný lístok. Máme povinné 2 spoločné polovačky, a to jednu na bažanty a druhú na diviaky.
Dneska je 5. deň učenia sa na štátnicu. Ako som počítala, tak všetky nahrávky celých 400 strán štátnice budú mať okolo 30 hodín. Pozajtra mám skúšku s exotou a na exoty sa učím každý deň 20 strán a na štátnicu každý deň nahrávam 40 strán. Čiže dokopy mi to zabere za deň okolo tých 6 hodín učenia, niekedy aj viac, proste keď sa tam prirátajú nejaké pauzy na raňajky, na obed, tak je to fakt, že od rana do večera učenia. Tento zajac väčšine zaspí. On to proste miluje, keď ja ho uspím týmito nudnými kecami a on si tu môže takto spokojne spínkať a nezamýšľať sa nad tým, že by museli ísť niekedy na nejakú škaredú štátnicu. Že Kevinko. Nahodila som si moje krásne farmárske monterky, pretože dneska idem na kliniku koní robiť rentgeny kopít kvôli mojej diplomovke. Toto oblečenie už mi teraz smrdí od kráv z posledného cvika s prežúvavcov, keď sme robili rôzne odbery, injekcie, sondovanie a teda. Takže mi nevadí, že mi to dneska extrémne napáchne od zhoreného kopyta. Vidíte, tu máte infekciu, toto tu je, toto bude, a tu presne vidíte, ako čierne ako. Idem na skúšku s exotou, vonku je snehová kalamita a -8. Mám pocit, že nič neviem. Už asi 4 dní som sa nevyspala. No tak skúšku s exotou mám úspešne za sebou. A vytiahla som si úplne jednoduché otázky, proste len klinické vyšetrenie a diagnostika u plazov, potom to isté u hlodavcov. U vtákov som si vytiahla zlomeniny. Keďže tá skúška skončila oveľa skôr, ako som predpokladala, tak som si kúpila lístok na o 3 hodiny skorší vlak a idem domov. Station Štrba.
Takže ľudia, je to tu. Mám teraz už iba pár hodín do mojej prvej štátnice. No, v prvom rade som sa na túto krásnu štátnicu učila, aj sa ešte stále učím už 4 týždne. Viem, aj keď už som všetko prešla niekoľkokrát, tak jednoducho je toho veľa, neviem si všetko zapamätať, nie som robot, nemám fotografickú pamäť ani nič. Ale tak nejak som sa už prestala stresovať. Najskôr som sa veľmi stresovala, potom menej. Potom som sa tento týždeň veľmi vystresovala, keď chodili ľudia na tie skoršie termíny, keďže mňa čaká až ten úplne najposlednejší termín, tak už v podstate už to majú všetci za sebou až na mňa a moju skupinku. Čiže neučilo sa to úplne jednoducho, je toho proste kvanta a kvanta chorôb, vírusov, baktérií, parazitov, plesní, húb, všetkého. A dúfam, že sa normálne aj vyspím a že si zajtra potiahnem niečo super. Chcela by som slintačku, krývačku by som celkom. Leptospira, slintačka, krývačka. Fajn choroby, fajn príjemné choroby, ktoré by som normálne mi nevadilo, keby si ich vyťahnem. Tak už mám prvú štátnicu za sebou. Bolo to extrémne náročné, stresujúce, ale dopadlo to úplne úžasne. Lepšie to ani dopadnúť nemohlo. Podarilo sa mi to spraviť na Bčko. A vyťahla som si vec, čo som chcela. Jednu z otázok, ktorú som fakt, že chcela. A to je slintačka a krývačka. Musím to ešte spracovať, lebo ešte mi to úplne nedochádza, že je to už za mnou a že si už môžem konečne oddychnúť a prestať sa non-stop drviť. Skoro všetci sme spravili, všetci z mojej skupinky sme spravili tú štátnicu. Z toho sa tiež mega teším, že nám to takto všetkým vyšlo. Dneska je nový krásny deň, kedy už mám po štátnici a kedy už som sa konečne vyspala a trošku si oddychla a začínam sa zase cítiť trošku ako človek a nie ako úplný zombík, ktorého jediný údel je pchať si informácie do hlavy. Asi som chcela ešte takto natočiť, že ako vlastne prebieha taká štátnica, pretože je to trošku odlišné ako bežná skúška. Je to celé oficiálnejšie a oveľa viac stresujúcejšie, musím povedať, ako bežná skúška. Je vám pridelený termín štátnice si nevyberáte, je vám pridelený termín, je vám pridelená komisia, ktorá sa skladá z 5 ľudí, ktorí sú odborníci v tých oboroch, ktorých sa týka tá štátna skúška. A ja som si vyťahla úplne super. Ja som si vyťahla vlastne slintačku a krývačku, ktorá bola veľmi aktuálna, čo sa týka Slovenskej republiky za posledný rok, kedy nám tu spôsobila nemalé problémy. A keďže sme si to ako keby zažili na vlastnej koži, tak som nemala žiaden problém o tom rozprávať celkom dosť. Teda učilo sa mi to lepšie ako niektoré úplne cudzie africké ochorenia, ktoré sa nikdy na Slovensku nevyskytli. Bolo to nakoniec v pohode, v komisii boli veľmi milí. Fakt, nebolo to ako na klasickej skúške, kde vás skúša jeden človek, ktorý vie byť niekedy veľmi nepríjemný. Tu ich bolo 5. Tých 5 ľudí vás nechce odtiaľ vyraziť. Oni vás proste len chcú preskúšať, vyskúšať, že či naozaj viete k daným problematikám a témam to, čo treba vedieť, aj to, čo je dôležité pre prax. Celkom sa mi páčilo na tej skúške, že sa nás pýtali aj dosť, teda mňa sa konkrétne pýtali dosť praktické veci. Keď budem veterinárny lekár, aké opatrenia musím zaviesť, čo musím spraviť, čo musím skontrolovať,
ako tie zvieratá budem testovať. Tá príprava na tú skúšku mi zobrala 10 rokov života, ale tá samotná skúška nebola taká strašná. Pár dní po štátnici mi začal letný semester a s ním veľmi bohatý rozvrh a program od pondelka až do piatka. Mali sme internú medicínu malých zvierat, čiže vnútorné choroby psov a mačiek, a postupne sme prešli všetkými orgánovými systémami. Tu máte napríklad sono srdiečka. Ďalej konečne pre mňa choroby koní, choroby hydiny, z ktorých nemám zábery, ale aspoň vám ukážem, čo musím absolvovať vždy 2-krát do roka. To je očkovanie celého chovu môjho tata a jeho malých nevinných chudiatok. Ďalej choroby ošípaných, čo bolo extrémne zlaté, pretože sme niekoľkokrát robili s maličkými prasiatkami. Na našej univerzite máme 2 kancov, Toma a Jerryho. Toto je jeden z nich a sú to teda fakt obrovské kance. Ďalej sme mali chirurgiu malých zvierat, kde sme si na neživých zvieratkách skúšali všetky možné už konkrétne zákroky. Tu je napríklad extrakcia zúbkov. Ďalej choroby prežuvavcov, kde sme chodili na farmu v Zemplínskej Teplici a skúšali si rôzne vyšetrenia na malinkých teliatkách, ale aj na dospelých kravách. Robili sme rektálne vyšetrenia, odbery vzoriek krvi, tuberkulináciu, ortopédiu a mnoho ďalších. Ďalšou povinnou praxou bolo stráviť 40 hodín na internej medicíne malých zvierat na našej univerzitnej klinike, kde sme mali aj zoznam konkrétnych zákrokov, ktoré sme museli absolvovať, ako napríklad kardiologické vyšetrenie, neurologické, dermatologické, preventívne, otoskopické vyšetrenie, ultrasonografiu a tak ďalej. Na programe bola aj strelnica v rámci poľovníctva, kde som musela nastrieľať z malorážky na stojace terče a z brokovnice na pohyblivé lietajúce terče, čo ma strašne bavilo, bolo to fakt super. Potom ma čakal 2-dňový podkovačský seminár, ktorého som sa zúčastnila aj kvôli mojej diplomovej práci. Nafotila si nejaké ďalšie rentgeny a dozvedela sa nové cenné informácie, ktoré mi pomohli bližšie pochopiť biomechaniku pohybu a kopyta. Semester sa skončil a začalo krásne obdobie skúškového, kedy ma čakali 4 skúšky, ktoré som sa rozhodla spraviť v prvý týždeň skúškového spolu s praxou s prežuvavcov. A úprimne, týždňová prax na klinike prežuvavcov bolo to najlepšie, čo sa mohlo stať pre moje mentálne zdravie počas skúšok. Každý sme dostali svojho prideleného pacienta, o ktorého sme sa celý týždeň starali. Ja som mala tú najpritúlnejšiu kravičku na svete, doteraz mi chýba a zaujímalo by ma, ako sa má. Každé ráno sme svojim pacientom spravili klinickú prehliadku, podali liečivá a potom spravili špecifické vyšetrenia, ktoré boli v ten deň naplánované. A moja úplne najobľúbenejšia časť celej praxe boli prechádzky so zvieratami v rámci areálu školy. Toto je naša školská lama Pedro a je to absolútna osobnosť, úplná díva. A asi najštipnejší tvor, akého som kedy videla. Strašne zlatý. Je môj nový pes. Trošku narastol.
Placentómy viditeľné. Vidíte, že je tam tekutina v tej maternici. Áno, čiže tam by sa to zobrazilo. Kľudne môžete vojsť dovnútra, lebo neuvidíte. Tačne nepušné, ale nehýbem, hej, sondou. A vidieť, teraz krásne prišlo peristaltické vlna. Takže idem, dobre, idem na bránku. Dneska som úspešne spravila 2 skúšky. Prvá bola z chorôb hydiny, ktorú som dala na Bčko, a druhá bola z diagnostickej patológie, ktorá sa mi tiež podarila na Bčko, čiže úplne som mega spokojná. Na hydine som si vyťahla dobré otázky. Mala som bakteriálne ochorenia respiračného aparátu hydiny, metabolické ochorenia kosti a tretia bola na welfare a na výhody, nevýhody rôznych druhov chovov hydiny. Bola som v mojom kuracom tričku a pôjdem asi spať. Včera ma vyplo, nestihla som si prejsť znova polovicu otázok z tej hydiny, takže som to dneska prechádzala ešte od 6 rána a som mega nevyspatá a unavená, lebo o 8 som mala jednu skúšku, ktorá trvala 2 hodiny, potom o 11 ďalšiu z diagnostickej patológie. Ja už dneska idem iba oddychovať, budem si lúštiť križovky, pretože posledných pár mesiacov som závislá na križovkách, lúštim ich non-stop. Reálne toto všetko mám na mesiac lúštenia. Takáto jedna knižka celá trvá jednu cestu vlakom, hej. Nejak mi to spokojne stimuluje mozog, aby sa nesústredil na milión iných chujovín, ale len na tú jednu križovku, takže... Ako posledná ma čakala už iba skúška z chorôb včiel, ktorá sa mi podarila na Ačko a spojila som to rovno s vysťahovaním z intráku. Dala som si za odmenu dobrý obed s mojou mátinkou v Liptovskom Mikuláši. Čím sa končí tento dlhý vlog, ale ani náhodou sa tým nekončí moje dobrodružstvo 5. ročníka, pretože momentálne som na konskej klinike vo Viedni a celý tento vlog editujem z mojej viedenskej intráckej izbičky, takže zostaňte sledovať ďalšie videá, bude to šialené, čaká ma za 3 týždne ďalšia štátnica, takže sama som zvedavá, ako to celé dopadne.